Vitajte na ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes si porozprávame o člene neurčitom v akuzatíve. Najprv pádová otázka akuzatívu, teda štvrtého pádu. Wen, napríklad z jízdu, teda koho vidíš? Was, napríklad hazdu, čo máš? Teda wen, was, koho, čo. Tvary neurčitého člena v akuzatíve pre mužský rod sú tieto. Mužský rod einen, jeden nejaký. Ženský rod eine, jednu nejakú. Stredný rod ein, jedno nejaké. V pluráli, ako sme si už predtým vraveli, neurčitý člen vôbec neexistuje. Neurčitý člen stále platí to isté. Používa sa pre označenie neznámych vecí a osôb, o ktorých hovoríme prvýkrát. Napíšeme si aj príklad používania. Máme otázku. Was hast du? Čo máš? Odpoveď je ich habe, ja mám. Teraz koho čo? Wen, was. Ich habe einen kuli, teda nejaké pero. Ich habe eine Tasche, nejakú tašku. A ich habe ein Buch, nejakú knihu. Všimnime si jednu dôležitú vec. Člen neurčitý nám prenáša pád na koncovky svoje. Podstatné meno sa vôbec nemení v nemčine. V slovenčine, keď si všimneme, sa pád podstatného mena zobrazuje na koncovkách podstatného mena. V slovenčine člen vôbec nepoužívame a nepotrebujeme práve preto, že meníme koncovky podstatného mena. V nemčine sa koncovky nejako podstatného mena nemenia, ale ten pád sa niekde musí zobraziť. A preto Nemci používajú členy a na nich zobrazujú pád. Aj rod, aj pád.